tradícia stavania májov ako prejav vážneho záujmu o dievča pretrvala od 15. storočia až do súčasnosti. Postupne sa začali stavať tiež spoločné máje na námestiach pre všetky dievčatá a ženy mesta či obce. Túto peknú tradíciu dodržiavala aj Žarnovica. Uvedením záznamu zostavania mája v roku 2001 chceme dnes upriamiť vašu pozornosť na detský folklórny súbor Prvosienka. Tak ako na filmových záberoch spred 21 rokov, tak asistoval pri stavaní májov v Žarnovici každoročne, pokiaľ tomu nezabránila pandémia koronavírusu. V roku 2001 na konci apríla vládlo veľmi pekné teplé počasie a vytvorilo dobré podmienky pre stavanie májov. V Žarnovici v meste sa máj staval 30. apríla, naposledy na vtedy ešte voľnom priestranstve na začiatku Májovej ulice. Začiatok slávnosti bol naplánovaný na 17. hodinu a chvíle čakania spríjemňovala koncertovaním dychová hudba Hodrušanka. Medzitým začal silnejšie fúkať vietor. Ručné stavanie podporila mechanizácia z mestského podniku služieb a máj bol na svojom mieste skôr, ako sa počítalo. Autor filmového záznamu sa počas kultúrneho programu sústredil na detský folklórny súbor Prvosienka. Súbor vznikol v polovici 90. rokov z podnetu Dagmar Bocianovej a Eduarda Drienku. Na začiatku nového milénia existoval pod patronátom Žarnovického miestneho odboru Matice Slovenskej. Pri stavaní mája v roku 2001 vystupoval pod starostlivým dohľadom svojej zakladateľky a s harmonikovým sprievodom Marty Staňovej. Prvosienka striedala svoje vystúpenia so spoločnými časťami programu, so súborom Plamienok, zo základnej školy Andreja Kmeťa v Žarnovici. Tancuj, Majo. Počul si? Thank you.
Thank you.